Pani redaktorka, chápem, že je tu určitá miera politického súboja, v akom stave Slovenská republika je. Ja odmietam tvrdenia, že Slovenská republika je nejaká čierna diera, kde nič nefunguje, lebo to tak nie je. A myslím si, že ani zďaleka nežijeme tak zle, ako sa to snaží niekto na Slovensku povedať slovenskej verejnosti. Pýtate sa na to, že či zavedenie nejakej automatické linky, čo je normálne, neznamená aj úbytok pracovných síl. Ale my máme iný problém, pani redaktorka. Nám chýba 130 000 zamestnancov v priemysle. Preto, ak hovoríme o nezamestnanosti, ktorá je rekordne nízka, to sú rekordy, ktoré máme v nezamestnanosti z hľadiska veľmi nízkych sadzieb. Nerozumiem, prečo sa snažíme vytvoriť atmosféru na Slovensku, že tu sú nejaké hromadné prepúšťania, že tisíce ľudí prichádzajú o prácu, keď firmy hľadajú ľudí. Mali sme napríklad, viete, prípad Samsungu, ktorý sa rozhodol, že odíde z jednej časti Slovenska. Tí zamestnanci boli okamžite rozobratí inými firmami. Pán redaktor, ja trochu využijem vašu otázku, pretože ja by som bol nerád, keby vláda bola fackovací panák. Stane sa nejaká tragédia, pretože niekto je pustený z výkonu väzby a spácha závažný trestný čin, na vine je vláda. Je sucho, na vine je vláda. Nie, ale už ideme zase do tejto komunikácie vo vzťahu k slovenskej verejnosti. Pozrite sa, ak nás naozaj objektívne sledujete, tak musíte vidieť výsledky, ktoré ani zďaleka nezodpovedajú obrazu Slovenska, ktorý šírite v médiá a opozícia, že to je nejaká spálená, nefunkčná zem. Ak ste si nevšimli, spúšťame 4. reaktor v Mochovciach, sme svetová špička v jadrovej energetike. Ak ste si nevšimli, zachránili sme fabriku, ktorú niekto zlikvidoval pred niekoľkými rokmi v rokoch 2020 až 2023. My si uvedomujeme, že Slovensko má deficit, pokiaľ ide o vodovody, pokiaľ ide o kanalizáciu. Na druhej strane nikdy nešlo toľko peňazí do vodovodov a kanalizácií, ako ide v tomto okamihu. Ak sa pozriete na výsledky, ktoré má minister životného prostredia, tak sú naozaj veľmi, veľmi dobré, ťažko porovnateľné s inými obdobiami. Jednoducho minister životného prostredia plne koncentruje finančné prostriedky tam, kde koncentrovať má. Len prosím, nekričte na vládu hneď, keď je 3 týždne 41 stupňov a už všetci, a kde sú klimatizácie a kde je voda v studniach. Robíme, čo môžeme. Takisto aj ja sa trápim kvôli tomu, že je sucho, a ja sa trápim kvôli tomu, že ľudia robia v extrémnych podmienkach, a ja sa trápim, že ľudia ležia v nemocniciach v extrémnych podmienkach. Ale nerobte z vlády fackovacieho panáka. Vláda je zodpovedná. Aby každá vláda bola taká zodpovedná, ako je táto vláda v týchto náročných časoch, ktoré v tomto okamihu absolvujeme. A to sme bez štipky pomoci od vás, bez štipky podpory od vás a bez akékoľvek štipky podpory zo strany opozície. Ale my sa prebijeme, lebo sa prebiť chceme. Takže áno, jasné, že vnímame. My vnímame všetko, čo sa na Slovensku deje, a všade tam, kde môžeme zasiahnuť, tak zasiahneme. To sa tešíte, čo? To je paráda. To je taká správička, tu idete dnes rozoberať celý večer všetci do jedného. Viete, ešte raz, dámy a páni. Možno sme urobili chybu, dámy a páni, že tak naskromno sme dnes zorganizovali toto podujatie. Toto podujatie malo byť na týždeň s ohňostrojmi. To je tak vážna udalosť. My sme dnes dali do prevádzky reaktor, ktorý bude pokrývať 13% elektrickej energie spotreby na Slovensku. 13%. Stali sme sa svetovým lídrom vo výrobe elektriny z jadra. Vy prídete, samozrejme, napísaná otázka, ideme pokaziť všetko, klebeta, poďme to šíriť, čo by sme predsa dovolili nejakej vláde, aby mala aj nejaké dobré správy. Ja odmietam tento čierny pohľad na Slovensko. Ja jednoducho odmietam. Bolo to presne to isté pri voderadoch, kde zamestnanci z voderadov, ktorí na základe rozhodnutia koncernu, pretože oni nemali odbyt, to nebol problém Slovenska, boli doslova rozobratí okolitými fabrikami, lebo dnes na Slovensku nám chýba 130 000 ľudí v priemysle.
Už sa konečne na to Slovensko pozerajte pozitívne. Už konečne začnite to Slovensko ľúbiť. Majte ho radi. Ja ho ľúbim, ja ho mám rád, na rozdiel od vás. Ďakujem veľmi pekne. To zaplatia ľudia. Pokiaľ viem, vy ste sa aj v programovom Ja vás budem počúvať ešte. Pôjdete do Rakúska a spýtate sa Rakúšanov, že kedy budú mať 60%, pôjdete za nimi? Tak, Pôjdete do na Rakúska Slovensku. a pôjdete do Fínska, ktoré má 89% a spýtate sa ich, že kedy teraz splnia to kritérium 60%. Ale tak my sme Poďte na do Francúzska Slovensku, pán napríklad. premiér. Prosím? Sme na Slovensku. Tak Ale pani redaktorka, ja neviem, vy asi stále žijete v hlave pána Šimečku, ktorý tvrdí, že my snad ťaháme dole. Áno, tak ja sa tu teraz verejne priznávam. My zodpovedáme za toto všetko. Podľa Šimečkovej filozofie Slovensko zodpovedá za tieto čísla, ktoré tu teraz vidíte. Máme 61%, lebo to sme dostali. My sme mali 48. Toto sme dostali od Hegera, Matoviča a Odora za ich vládnutie v roku 20 až 23. Veď to je oficiálny údaj, nie náš, že sme dostali najhoršie verejné financie. Ale ja tu teraz nestojím pred vami, ani sa nehambím. Keby Slovensko bolo tam hore, ako je Grécko, 146%, búžte do mňa. Nech sa páči, publikujte, čo chcete. Máme o 21% nižší verejný dlh, ako je priemer Európskej únie, o 27% nižší, ako je priemer eurozóny. Ja hovoríme o 1%. Dobre, poďme sa o tom rozprávať, aký bude plán na dosiahnutie 60%. Prečo Poliaci, ktorí mali 60%, majú dnes 65%? Prečo? Prečo tam neidete a nepýtate sa Donalda Tuska, Donald, preboha, čo to robíš? Máš 65%. Choďte za Emmanuelom Macronom. Emmanuel, tebe nevadí, že máš 116% verejný dlh a môžem pomenovať všetkých premiérov, ktorých tu máte. Zodpovedné Fínsko. Pán Merc, 75%, Rakúsko 82%. A vy nás tu dusíte kvôli tomu, že sme dali 48% v roku 2019-20 a teraz je to 61%. Presne toľko, koľko nám oni odozdali, keď odozdávali najhoršie financie. Čiže nebáme sa o číslach, báme sa o tom, či budeme mať zdroje, udržať školstvo, udržať zdravotníctvo. To je teraz dôležité v tomto okamihu. Ja snáď kvôli tomu, aby vy ste boli spokojná, že budeme mať deficit, ja neviem, 2,5%, nezatvorím školy a nezatvoríme nemocnice. My musíme ísť ďalej. Ale ten deficit musí byť vykonzultovaný spolu s Európskou komisiou, ktorá vníma realitu. Veď napíšte takisto, zverejnite túto tabuľku, prosím, o tomto dlhu, hlavne tieto údaje zverejnite o priemere Európskej únie, to je veľmi dôležité. A súčasne napíšte to, čo hovorí minister financií, ako sme hodnotení v Európskej komisii, pokiaľ ide o naše konsolidačné úsilie. My sme vláda, ktorá má ciele, ale našimi cieľmi nie sú čísla. Jano Lupták mal pravdu, z čísla sa nikto nenažerie. My musíme tú krajinu normálne, aby fungovala, aby fungovali elementárne oblasti života. Veď robíme všetko preto, aby to fungovalo. Vy ste sa v programovom vyhlásení vlády zaviazali zastabilizovať dlh. Na druhej strane Rada pre rozpočtovú zodpovednosť hovorí, že tento dlh bude naďalej narastať. Stále platí, že chcete zastabilizovať? Viete, pani redaktorka, keby som ja zobral všetky predikcie, ktoré my počúvame od prvého dňa, ako Smer Slovenská sociálna demokracia nastúpil do vlády v roku 2006, počúvame len katastrofálne predikcie, nič iné. Myslím, že sa vyjadril sa veľmi jasne minister financií na adresu rozpočtovej rady, pretože tá vznikla na základe zákona, ktorý bol prijatý v roku 2011. Ale tu máte realitu. Realita je taká, aká je, 61%, čiže my sme sa dostali alebo držíme to, čo nám odovzdali tí predchádzajúci, lebo máme obrovské výdavky na oblasti, ktoré považujeme za dôležité. A naviac, ja neviem, uznávate alebo neuznávate fakt, že nás nemecká ekonomika ťahá dole? Uznávate alebo neuznávate?